No už to povieš? Trochu aj čaju. Čo to kurva je? To sa to barmany takéto budú dávať. No, to samosmitovi toto miešaš, tomu toto ultra geovi. Ktorý prišiel z planéty Gelando. Gelando. No, Gelando. Na to máš takú dobrú Mám salónu. zapnúť radiátor z Matie. Nevypnem, ešte máme jeden fight, vyber si. Ty si vybral random, dobre? Áno, ale už vyhaj. Ale čakám to. Ty si idiot. Jebla lyžička je Ty si veľká. idiot. Nie, lebo sme tam museli nechať ešte pre špecialitu. Ježišmarje, ty závislačka na tie teplé veky. Miluška. To ňamku dobrú. Si sa mohol prijať, Alex, na tú omeglu. Ňa, multivitamín dobrý. Tu to je fit, ešte to je zdravé. Tu nejakú peknú farbu to máš, to sa môže aj podávať. No, Paťo, daj si. To je multi. Kukni, a ten bordel, čo tam vidíš, to sú jak trblietky. No, však si To daj. je jak toto. Daj si. No, ja sa ti bakula. Si daj. Kukni, Rozumieš. dobrú Margot salónku v tom Však si máš. daj. Si daj, to je na tie pre teba A však miešané. si daj. Dáme to na YouTube, Alex. Ale nie. Ešte nás zabanujú. Salónka sa dementne drví. Vidíš, praskne ten pohár. Alex, tieto Číňania sú vyjebaní ojebávači. Vieš, mi jebe tá kamera. Normálne sa mi z ničoho nič začne rozmazávať. Do piči na tú záru, ja neviem. Pojem na spátke si kúpim do piči na Nike, toto, telefón do piči. Nejaký toto, nejaký hrušku. No, že tam to dávajú na splátky, nie? No, tam sú na splátky, a čo? Podľa mňa už tam všetko takého dobré dali. Queen Plačková, challenge, vypiješ to, ty Queen, to je akurát pre teba. Queen Plačková, drink for you. Tak. Dajme tam, nemáš dážnik pre ňu, lebo ona je taká, vieš, luxury. Luxury nemáme, ale máme tyčinku. No,